Dobrý deň, prajem, ahojte, vidíme sa opäť po týždni, či po dvoch dokonca. Dnes by som tu rád privítal magistru Danielku Barnovú. Danielka, ahoj. Ahoj, želám pekný deň. A môj kompl Števko Havlík. Števko, ahoj. Ahojte, krásny deň. Danielka, ty máš vyštudované medzinárodné vzťahy, dobre hovorím? Áno, a diplomáciu. A diplomáciu. Ty budeš zaraz rozprávať, ty budeš diplomát, my sa budeme rozčulovať a ty budeš diplomát, ale máme jeden prúser ináč. Nejsme rodovo vyvážení. Fíha, to je fakt. Nejsme rodovo vyvážení, aj keď to by... Ale ja som za dve. Vieš, s tou dynamikou a tak, takže možno, že to dáme. Ale sme zladení, máme dneska smútok všetci. Áno. A máme na to aj dôvod, pretože včera sme sa zúčastnili verejného stretnutia v Šuranoch ohľadom baterkárne. A musím povedať, že to bola úplná tragédia. Tí ľudia, tí organizátori, zástupcovia toho zastupiteľstva, zástupcovia štátu, aj investora, to boli úplní arogantní panáci, ktorí sa vysmievali ľuďom do tváre a dali jasne najavo, že ich názor ľudí vôbec nezaujíma. A musím povedať, že ja som sa domov vracal akože vážne rozhodený z toho, pretože toto tu funguje úplne všetko takto. A aj preto my sme sa rozhodli, že založíme nové hnutie a budeme proti ním bojovať. A Danielka je členom prípravného výboru, keďže my sme oznámili zber podpisov na ministerstvo vnútra. A nenecháme to len tak. Čo vy poviete? Ja absolútne súhlasím, lebo toto je jedna z udalostí, ktoré sa udiali vlastne. Presne ako hovorí, že čierny deň, tam sa odrazilo viacej. Ešte k tomuto poviem len jednu vec. Ja som dneska pozerala aj zasadnutie mestského zastupiteľstva a tam ma skôr zarazilo, dobre, toto boli, dajme tomu, investori a majiteľia, hej, alebo primátor, ktorý je rád, že tam dojde nejaká investícia, alebo určite má z toho nejaký zisk. Ale bola som skôr zarazená, ako postupuje vlastne mestské zastupiteľstvo, že tam jednoducho jediné, čo riešili, bolo, že ako bude vyzerať infraštruktúra a doprava. Absolútne vôbec nie je to, že čo chcú tí obyvateľia danej obce, alebo že aký to bude mať vplyv na prírodné zdroje. Ale takisto v tichosti sa tu dejú iné veci, pokým sa navonok rozhoduje, kto bude predseda parlamentu a kto nebude a všetky tieto hádky, tak v tichosti sa schvaľujú iné zákony, ako napríklad 1. septembra na Deň ústavy, ktorý náš mimochodom v 2016 roku zrušila táto dnešná vláda ako deň pracovného voľna. To znamená, že keď niekto má vtedy už sviatok, tak kde môže prísť ani na deň otvorených dverí, ale to už je detail. Tak vlastne sa schválila novela Európskej únie o tom, že vlastne keby som to mala povedať laicky, aby tomu všetci ľudia rozumeli, to znamená, že pokiaľ chce niekto chovať len jedno domáce prasiatko alebo jednu sliepku na vaječka alebo hocičo, tak už to spadá do legislatívy Európskej únie, to znamená, musí byť zaregistrovaný, musí platiť poplatky, ináč mu hrozí vysoká pokuta. A toto sú veci, o ktorých sa ani nehovorí, sú v tichosti, takže toto sú veci, ktoré práve kvôli tomuto vlastne aj títo dnešní voliči si myslím, že volili dnešnú vládu, že sa spoliehali, že či už to bude sebestačnosť alebo všetko, čo sa týka toho, aby sme si chránili naše prírodné zdroje a takisto naše bohatstvo, tak toto práve sa deje presne opak. V tichosti sa tieto veci schváľujú. No, lebo tu slovenská verejnosť rieši veci ako Šimečková frajerka, jej epileptické záchvaty v tých predstaveniach, alebo čo to tam vlastne oni robia. A na pozadí sa potom dejú tieto veci, takže toto je úplný štandard, hej. Čiže vždy odputávanie pozornosti nepodstatnými vecami a naozaj potom sa tu dejú také veci, ktoré nám zásadne budú meniť životy a my o tom ani nevieme, pretože nemáme sa to odkiaľ dozvedieť. Na to sa napája aj to, čo vlastne teraz schválila vláda toho 28. augusta, paradoxne, na svojom zasadnutí vlády v takýto deň. A síce to ešte nie je schválený zákon, ktorý je zakotvený v ústave európskej legislatívy, ale je to odporúčanie pre Slovenskú republiku, aby zlepšila postavenie LGBTQI a XY komunity. A nielen postavenie, ale odporúča nám to, aby sme zmenili minimálne to, aby sa mohli tieto páry spolu akože vziať, aby toto bolo oficiálne a všetky ostatné veci, ktoré s tým súvisia. A takisto čo sme ako vláda schválili a odsúhlasili plným počtom, teda bola absolútna zhoda, že ideme bojovať proti islamofóbii. Lebo že toto je najväčší problém teraz, že vlastne je obrovská nenávisť voči tejto komunite a u nás je veľmi citeľná. Takže no počkajte, vy ste na mňa moc rýchli. Moc rýchli ste na mňa, poďme na to postupne, hej.
K tej baterkárni chcem povedať, že Ústava Slovenskej republiky, článok 44, odsek 5, ináč celý tento článok 44 je o tomto, ale zrovna odsek 5 hovorí o tom, že poľnohospodárska pôda a lesná pôda spadá pod osobitnú ochranu štátu a spoločnosti ako neobnoviteľné prírodné zdroje. Takže tu ideme riešiť protiústavne, že štát vlastne vyvlastní pozemky a poľnohospodársku pôdu dá vlastne Číňanom a celé to tam vybetónujú, zničia a takisto zničia podzemnú vodu, pretože tam hrozí, že sa stratí voda z celého Nitrianskeho kraja. Takže toľko baterkárni. Fakt tam boli arogantní tí predstavitelia, to bolo normálne, že môžete si kričať, že my sme na to zvyknutí, 23 rokov, kľudne si môžete kričať. Ich to absolútne nezaujíma, takisto ako to nezaujíma našu vládu, pretože sme počuli Denisu Sakovú aj Roberta Fica, ako sa oni vyjadrujú, proste ako o hotovej veci. Ale netreba hádzať flintu do žita, ono to je tak, že aj tí Číňania, tí investori, oni keď zacítia silný odpor, oni sa kľudne môžu zbaliť a ísť do Maďarska alebo niekam inám, mimo Slovenska, pretože im to za to nestojí. A každý deň, ktorý oni tam stratia, tak ich stojí veľa peňazí. A títo ľudia rozumejú iba reči peňazí. Hej, takže keď budú prichádzať o peniaze, tak proste oni to zabalia a odídu. Toľko k baterkárni. Ďalší, čo si to hovorila? Dechov. Prasiatka. Čiže keď babička, ktorá býva u mňa, vedľa mňa teda, a má v chlieve jedno prasiatko a teší sa, ako na Vianoce príde celá rodina, a je to tradícia a zabijú si prasiatko a urobia si klobásky a všetko okolo tohto, tak babičkine prasiatko spadá pod legislatívu veľkochovu. A to nehovoriac o tom, že máme v parlamente ľudí, ktorí sa dušovali, voda, pôda, les, obnovíme vidiek, ktorí sú strašne pronárodní a za naše tradície a sú proti Európskej únii, proti ich likvidačným nariadeniam, tak títo ľudia tam teraz sedia a prikyvujú úplne na všetko. To je to, čo hovoríme od začiatku, že menšie zlo neexistuje. A to je presne dôvod, prečo sme sa po voľbách rozhodli si založiť vlastné hnutie a ísť proti tomu bojovať, pretože toto je už posledná vec, ktorú môžeme urobiť. Pozrite sa, my nahráme rozhovory, robím pesničky, beháme po Slovensku, stretávame sa s ľuďmi, robíme diskusie. Čo ešte viac môžeme urobiť? Toto je proste posledný krok, ktorý môžeme urobiť. Dobre, že si to povedal a k tomuto ináč, keď môžeme ešte jednu vec, toto je veľmi dobrú vec povedal pán profesor Staniek, že energetika takisto má byť ako keby tou krvou toho štátu, hej, čo má byť vo vlastníctve. Tak pozrime sa, čo sa deje v Nemecku, čo bude mať postih aj pre nás ako Slovenskú republiku. Po 95 rokoch existencie firma Volkswagen sa rozhoduje, že ide rušiť všetky prevádzky svoje a fabriky v štátoch Európskej únie, alebo teda v európskych krajinách, hlavne kvôli diktátu Bruselu a kvôli nezmyselným pravidlám a reguláciám a potom aj kvôli drahým energiám. Toto má dopad absolútne na všetko, hej. Čiže toto je ďalšia vec, ktorú samozrejme takisto máme v programe, že toto má byť všetko výlučne vo vlastníctve štátu, lebo jednoducho, pozrite, ak sme odkázaní v podstate na to, čo tu je. Nič nie je v rukách štátu. My sme odkázaní vyslovene, keď či príde nejaký investor alebo nie, lenže ten, čo sa stane, jak v Šuranoch, donesie si tam svojich vlastných ľudí, všetko si donesie zisky idú von. No zamestnanci, však tam je 2,3% nezamestnanosť, kto tam bude robiť? Však tak ako všade Indi, Pakistánci, Ukrajinci, Slováci ne. No a ak sa tu bavíme o investícii vyššieho významu o tej baterkárni, tak ten investor alebo vláda by mali preukázať ten vyšší záujem. Hej? Lebo sa tu bavíme o tom zákone o vyvlastňovaní pozemkov, ktorý si nedávno schválili. Asi vedia prečo, to načasovanie je úžasné. Takže mali by povedať, že čo tým získame my ako občania. Je to nejaký prospech kvôli životnému prostrediu, kvôli tej nezamestnanosti, ktorá tam je 2,3%, to je akože nič. Čiže kto chce, pracuje, kto nechce, nepracuje. A prinesieme tam zase nejakých zahraničných pracovníkov, ktorí budú pracovať za minimálnu mzdu samozrejme. A kto z toho bude mať prospech? Len investor. My ako Slovenská republika nie, pretože my to navyše budeme dotovať
pretože vláda sa zaviazala, neviem, 60 miliónov, že dá 64 miliónov daňová úľava a 150 miliónov je teraz príspevok. No. Ale už som čítal niekde, že sa rozpráva o 750 miliónoch. No už to navyšujú. Čiže ešte to vlastne ešte to zaplatíme Číňanom, ne? Ja mám tiež samozrejme. Tam budú nejaké vratky určite, tak jak všetko. Však korupcia tu má neuveriteľné korene, to je čistá hydra. A toto musíme zastaviť, aspoň v rámci toho, čo vieme. Mrzí ma jednu vec, že ako v tých Šuranoch záujem ľudí bol veľký, ale vzhľadom tomu, že tie Šurany, je to mesto, ktoré má, ja neviem, 10 000 obyvateľov alebo 20, tam prišlo 500 ľudí. To je čo? Hej? Čiže tak, ako som napísal v príspevku na Facebooku, čo ste si zvolili, to máme, hej, tam je PSK, ten primátor. On je akože nezávislý, on kandidoval ako nezávislý, ale je s nimi prepojený, jasné. Takže... To je takisto na tom mestskom zastupiteľstve, to je pol na pol. Jasné, oni sú všade a robia si, čo chcú, takže takto to nemôže byť. Celý čas hovorím, musíme otočiť tú pyramídu hore nohami. To nemôže ten jeden človek rozhodovať o týchto životách. A tí ľudia sú zjavne proti, pretože oni celý čas tam kričali, my to tu nechceme, my nechceme vidieť vašu prezentáciu, nás to nezaujíma. My vám chceme povedať, že to tu nechceme. Choďte preč, zbalte si. Nesmiali sa tam do tváre. Poviem tak, my sme sa historicky vysporiadali s Tureckom veľkým, s nájazdami Turkom, my sa vysporiadame aj s Číňanmi. Keby sme žili 200 rokov dozadu, oni živí neodídu, to vám poviem rovno, pretože tá nálada bola taká. Ale zatiaľ riešime veci po dobrom a môžu byť radi, že to tak funguje, že ešte žijeme stále v tejto spoločnosti, pretože už tento pohár preteká pomaličky. A ja sa bojím toho, že čo sa stane, keď už vás zatlačia do kúta a nebudete mať kde ísť. Pretože tu sa ide zobrať život tým ľuďom. Lebo čo je to voda? Voda je život. Čo je to zem? Pôda. Úrodná pôda, kde si môžete zasadiť pšenicu a vyrastie vám. Proste máte z toho chlieb. Toto vám ide niekto zobrať. Čo urobíte? Budete bojovať. Tu už nejde o fazulky. Tu je naozaj o všetko. Preto my trváme na tom, že dedičstvo našich predkov si musíme ochrániť a preto aj máme v programe to, že voda a pôda budú národným bohatstvom a bude zákaz obchodovať cudzincom s národným bohatstvom. Jak to je v niektorých krajinách, tam sa proste nedá, cudzinec tam nemôže kúpiť pôdu, môže si ju prenajať. Áno. To tak je vo viacerých štátoch. Pretože keď rozpredáme všetku zem a rozpredáme všetku vodu, tak čo nám tu zostane? Čo tu necháme svojim deťom? Akú budúcnosť im pripravíme? Čo budú brigadovať v baterkárni? Alebo v Samsungu? Alebo vo Volkswagene? Alebo v Kia? Alebo... Pokiaľ nezatvoríte svoje prevádzky. Hej. Ja už som zachytil informáciu, že napríklad úrodná pôda, ktorá je na Ukrajine, čo je akože najväčšia obilnica Európy, sa vyváža do Nemecka. Hej? Že oni to odvážajú pekne tú černozem do Nemecka a čo myslíte, kam skončí, kde skončí tá naša černozem? Lebo to je úrodná pôda najvyššej bonity a ona je naviazaná na tú pitnú vodu, ktorá je tam. Čiže to je jedno s druhým. My prídeme o pôdu alebo o vodu a druhé sa stratí. Proste nebude tam nič fungovať. Tak ako vysychá západná Európa, hej, Portugalsko, Španielsko, Taliansko, oni už sú bez vody. My môžeme byť radi, že to tu máme. A ideme do takého rizika, že to tam nebude vlastne fungovať. Že oni tam vyhlbia nejakú, jeden vrt tam dajú a voda sa stratí. Alebo ju budú kradnúť, lebo my nemôžeme vedieť, čo sa tam naozaj bude diať v takej veľkej fabrike. To je neuveriteľné. A títo zapredanci, ktorí tam sedia v tej legislatíve vôbec ako zastupcovia štátu v oblekoch, jeden, druhý panák, rovnakí roboti, čistí, bez chrbtovej kosti, bez emócií, to je katastrofa. Akože nedá mi to, ja som... Ne, keď bude najhoršie, že to všetko prejde, tak si tam normálne rozložíme stany na tom pozemku a budeme tam bývať, pokiaľ sa Číňania nezbalia a neodídu. Ale si spravíme party. Donesem bedňu na Bluetooth, gitaru, stany, jedlo. Tých 12 bandogov, čo máš doma, tak to bude sranda. Toto je trošičku, čo jediné mňa mrzí, že tá mentalita naša, lebo napríklad, keď vo Francúzsku napríklad sú zamestnanci nespokojní, nejaké letecké spoločnosti, čo už majú aj tak kráľovské platy, ale náhodou sa im ten rok nezvýšilo, tak oni idú ale masovo všetci. Keď sa raz dohodnú, tak to je kvantum ľudí, to je dav, to je absolútny dav. A oni, preto tá vymožiteľnosť práva v iných krajinách Európy, kde sú zvyknutí demonstrovať a vydobiť si svoje, je taká. A my akože cítim, že to máme presne, ten pohár preteká, ale
všetky tie protesty, ktoré organizujeme, stále je tam tá malá sila, stále je tam málo ľudí. Proste tam stačí fakt len to, aby bolo vidieť tú silu, že proste áno, že dojdeme tam fakt ako dá, už naozaj pretekol pohár, že ideme tam všetci. Lebo teraz napríklad Maďarsko, čo sa týka tej migračnej politiky, no tak postavilo sa voči tomu, dostali 200 miliónov sankcií, no. Ale jednoducho proste v niektorých veciach tak buď som tak, alebo tak, hej, teda rozhodnem sa, že idem si chrániť svoju krajinu, nebudem tu púšťať ľudí, tak jednoducho príde aj tieto veci, nedá sa ísť na dve strany a keď teda ideme sa proti tomu búriť, tak to musí byť aj počuť, hej. To nestačí stále tí istí, ktorí tam chodíme, aby sme tam boli, tam naozaj sa národ musí zdvihnúť a prísť a spolu tam ten hlas treba, aby bol počutý, hej. V tom je tá sila národa presne, preto aj takto sa volá naše hnutie, lebo pokiaľ sa národ spolu nezjednotí v tieto veľké veci a nedá o sebe počuť, tak sa nezmení nič. Tam musí byť tá sila spoločná. Ja úplne súhlasím, toto sú principiálne veci, lebo niekto si môže povedať, žije v Poprade, žije na východnom Slovensku, v Košiciach, v Prešove, že mňa sa to netýka, však oni tam. Ale tá voda je nás všetkých. A nám to dáva to jedlo, nám to dáva ten život. To je za prvé a za druhé, dneska to šúraný, zajtra to kľudne môže byť ten Poprad. No samozrejme. Ľudia si vedia nájsť na Google petície.com baterkáreň šúraný, ono vám to vyhodí, môžete dať podpísať petíciu, môžete ju zdieľať. Pomôžete tým nám, pomôžete tým obyvateľom Šúrian, Bánova a okolia. Ďalšia téma bola aká? Lebo si to si vychrlila to, ty to sleduješ, Danielka totiž sleduje úplne všetko, čo sa deje v politike, pozerá úplne všetky rozhovory. No. Ale je to robiť dobre, no mňa by to zabilo. Mňa to fascinuje, mňa to veľmi baví. Môj dedo bol vo vysokej politike, čiže ja som vyrastala v knihách a hlavne tá geopolitika ma baví, lebo ono sa to zdá, že to je niečo vzdialené, to sa ma netýka. Niekoho baví toto, dobre, že mňa baví komunálna politika. Mňa takisto, a to je len, ale tá malinká časť tej geopolitiky, lebo naša celá aj parlamentná politika, aj komunálna politika záleží od toho, čo sa deje v geopolitike. Vždy je to prepojené. Čiže mňa vždy fascinovalo skúmať a študovať, že ako tie vplyvy, ktoré sú vyššie, vlastne dopadajú, aký majú dopad na tú Európu, hej. A toto sú presne tie prepojenia. Pozri sa, toto takto všetko presne ide. Niečo sa udeje tam, stačí chvíľku počkať a presne uvidíš, aký to malo dopad na čo a na aké ďalšie veci. Teraz, jak som povedal, s tou migračnou politikou, to je presne plán a už sú zapracované veci, čo sa ide robiť. To je toto isté, ale možno, že vieš, my sa možno, že zbytočne obávame tejto fabriky a všetko, však teraz ste nepočuli, však som si s pánom doktorom Sabakom vypočula interview a vyzerá to tak, že v zime prepukne obrovská zase pandémia a strašne agresívna, dokonca bude sa to týkať aj ľudí. Ináč táto veta bola najlepšia, bude sa to týkať ľudí, ktorí už majú včielku, hej, alebo už teda pred rokom prekonali niečo takéto, aby sa museli dať znova, vieš, lebo to už je ako rok, to už neplatí. Takže stúpol počet o 255% nákupu testov v lekárniach. Doktor Max urobil nejaké vyjadrenie. Takže teraz vlastne možno, že zbytočne sa obávame týchto vecí. Možno budeme všetci pozatvorení doma, že nič sa nebude stávať, žiadne fabriky nebudú existovať a už sa pozatvára všetko. Co ty vieš? No, prvé, čo mi napadlo v súvislosti s tým, čo si začala rozprávať, že je dobre, že máme otvorené okno, lebo sa pojem asi vyvracať. Toto je niečo hnusné úplne. A zase nám len ukazujú, čo sa stane. A je len na nás, ako sa k tomu postavíme. Naposledy, keď sme tu mali tento cirkus Humberto, našlo sa pár jedincov, ako aj my traja, ktorí sme sa verejne, podotýkam, postavili voči týmto nezmyslom a začali dávať príklad ostatným, aby sa nebáli dýchať čerstvý vzduch, aby sa nebáli chodiť do prírody, aby sa nebáli chodiť na záhradku, aby sa venovali deťom vonku, nie doma zavretí v pivnici, v kumbálkoch, možno maximálne na balkóne, aj to s rúškom na tvári, pretože tu sa šíri, alebo máme medzi sebou nejaký smrtiaci vírus, ktorý má takú úmrtnosť ako silnejšia chrípka a treba sa zase niečoho bať. Vyvolávajú sa tu strachy, oni na to upozorňujú. Samozrejme, my stále máme zmluvu o nákupe vakcín, 100 milión ročne, takže treba to niekde minúť. Príde nová choroba, ale samozrejme tie vakcíny, ktoré už boli vymyslené, na to budú úplne presne sa hodiť.
Takže máme o zábavu postarané, nemusíme nič nové vymýšľať, všetko je vymyslené. Takže už ide len o to, že či to tí ľudia zožerú, aj s topánkami, ako sa hovorí, alebo naozaj strhnú tie masky a vysmejú sa im do tváre. A vieš, čo ma zarazilo v súvislosti s týmto? Že teraz súd, ktorý mal posledný, doktor Sabaka, vyhral. A tam išlo o to, ešte som sa podielala na tom trestnom oznámení, riešila som proste toto, vedela som, že o čo ide. Nepodielala, ale vedela som teda presne, o čo ide. Tam bolo trestné oznámenie ohľadom toho, že on povedal za behom nejakých prvých pár dní, nepamätám si koľko, zomre 6 000 ľudí. Vôbec sa tak neudialo. Práve preto bolo toto, čo nám povedalo aj veľa zdravotných sestier, šírenie poplašnej správy, lebo zapísali, že mal túto vec, hej, proste aj človek, ktorý zomrel na úplne niečo iné. Tým pádom, akože asi na základe tohto, že to nebolo jasné, vyhral normálne teraz súd. Tým pádom je očistený, robí si mediálne kolečko teraz po denníku N, po ostatných. Ale to nie je len o Sabakovi, však Čekan dostal ďalšie dotácie, neviem koľko miliónov eur. Však toto je tí istí cirkusanti, tí istí predstavitelia toho bordelu, čo tu, to je jedno, kto je vo vlade. To je jedno. Tak, jak Mirko hovorí, neexistuje menšie zlo. Zlo je proste zlo. Oni všetci majú jedného pána. Skúšajú poslušnosť a vieš aj v súvislosti s čím to je teraz, čo bolo tých 270 škôl, čo vlastne boli nahlásené tie bombové. No. Tak už to vyzerá, že to je zase kybernetická hrozba kvôli tomu, že vyslovene skúšajú, ako vieme reagovať na niektoré veci. A to je oveľa ešte horšia vec, ako keby to bol nejaký útočník. Skúšajú, že ako vieme reagovať na nebezpečie, či sme pripravení, či nie sme. Teraz všimni si, že v tom istom čase začína vlastne toto, znova táto vlna, hej, to znamená zase idem kontrolovať a skúšať, že ako vedia ľudia poslúchať a dodržiavať veci. To, keď sa zamyslíš na tom, to sú tie prepojenia, geopolitika a politika, že ak všetko zapadá dokopy, to je neuveriteľné, to je Lego. A to nie je len to, lebo ja do súvislosti s týmito bombovými nahlaškami ja vidím aj inú vec, lebo tu sa idú zavádzať teraz kamerové systémy na školy a my tu máme tiež zákon o nejakom súkromí a tie naše deti budú celý čas pod kamerami, budú monitorované, bude sa riešiť určite aj ich správanie a všetko a názory, ktoré si donesú aj z domu a budú možno oponovať tej nejakej, ja neviem, nechcem povedať legislatíve, alebo nejakým názorovým pochodom, alebo tomu, čo sa tu na nás valí, pretože tak, jak si povedala, LGBTI, to je akože tabu, nesmieš sa k tomu vyjadrovať, však my už vo voľbách do parlamentu, keď sme začali dávať videá na YouTube alebo na Facebook ohľadom toho blázinca, hej, že z toho pohlaví a môžeš si myslieť, že si skateboard, bicykel a to je v poriadku, hej. A keď sme na to upozornili, že je to úplne choré, scestné, že je to v podstate nejaká choroba sexuálnej identity, tak všetko nám bolo blokované, dostávali sme bany, nemohli sme potom nič zdieľať v skupinách a tak ďalej. Čiže celá tá mašinéria ide stále, tu sa nič ani nespomalilo. Čiže my sme verili, že zmenou tej vlády sa začnú diať nejaké kroky, ale oni sa tam preklamali samozrejme zase všetci, lebo aj SNS-ka, Hlas ja neriešim, lebo to ja ani som neviem, že čo Hlas, ale Smeráci hlavne mali billboardovú kampaň o miery, srdiečko, mier, všetko. A dneska tu posielame energiu na Ukrajinu, posielame náboje na Ukrajinu a schovávajú sa tu za nejaké licencie, však to my nerobíme, to robia súkromné firmy a to sú úplne tragédii, takže musíme s tým niečo spraviť a nikto to iný za nás neurobí. Presne tak. A ešte ináč toto, aj keď nesúvisí až tak s tou myšlienkou, že čo si ty povedal, ale žiaľ aj niektoré veci v legislatíve sú urobené nešťastne u nás na Slovenskej republike. Sa dostávajú do parlamentu strany, ktoré ani ľudia dokonca nezvolili, ako dnešným dňom. Hej, stačí, keď, čo nikde nie je možné, u nás je možné, že poslanec je zvolený ľuďmi s nejakým programom v nejakej strane a on si počas toho štvoročného mandátu a obdobia, kde dostal mandát od ľudí, aby presadzoval ten program, tak on si odíde do inej strany a jednoducho tam ide robiť zákony a presadzovať zákony tej druhej strany, ktorá má úplne iný program, ako v dnešným dňom. Hej, čiže tým pádom sa jedna strana, ktorá je na prahu úpadku, dostala dnešným dňom do parlamentu a budú sa predkladať zákony. Čiže presne ako hovoríš, aj táto vládna garnitúra, čo tam je, ale ešte keď tam pribudnú takíto, ktorí sú proukrajinská. Čiže hovoríme o kom, povedz. No hovoríme o tom, že pán Galko prestúpil z hnutia Slovensko, čo sa mi ťažko vyslovuje. Pre mňa to vždy Olano, tak prestúpil ku demokratom, áno.
Takže tým pádom to je človek, ktorý je ako človek veľmi, ako by som to povedal slušne, aby som nedostala... Dobre, myslíš, že z presvedčenia tam išiel, že im tak verí? Víš čo, on už je asi 4. alebo 5. strane. Je to politická prostitútka. Čo to mohlo stať? To už je len otázka. Presne tak. No dobre, takže Jarko Naď má teraz priestor dávať poslanecké návrhy zákona. To som tým chcela povedať. Čiže strana, ktorá nie je v parlamente. Dobre, takže toto je dobrý aj návod na nás, čiže musíme, a nemáme tie peniaze, nemáme si koho kúpiť. Čiže bolo by dobre získať nejakého poslanca z tých 149, čo tam ostali, lebo Galko už sa minul. Že by nám mohol pomôcť a v nejakom predstihu by sme mohli vlastne predkladať zákony v parlamente. No, toto je určite celé zle v rámci toho, ako to je teraz, ale ja súhlasím s inou vecou, že tí poslanci, ktorí tam sú, by vôbec nemali mať stranické trička. Hej. Oni by mali byť volení v rámci nejakej samosprávy, úplne z dola, z ľudu, tí ľudia by si mali vybrať svojich kandidátov, nie že ty musíš mať vlastne nejaké stranické tričko, ináč sa na kandidátku nedostaneš. Hej, toto je celé častokrát nie sú ani členovia strany a toto mňa zabíja, že ideš na kandidátku ani nemusíš byť No, tak to je náš príklad, my sme kandidovali za republiku a neboli sme členmi strany, takže to je, ale mali sme nejaké svoje názory, ktoré sa s programom zhodovali, ktorý tam bol, nebol zlý ten program, čiže súhlasím. Boli tam nejaké veci, ideme do extrémov, vystúpenie z NATO, z Európskej únie a tak ďalej. Hej, toto je vec širšej diskusie, lebo keď tu niekto rozpráva, že ja idem vystúpiť z NATO, no to sa nedá zo dňa na deň, alebo z Európskej únie. Treba vyvorať verejnú diskusiu, treba povedať, čo je za, čo je proti. Ak vystúpime, čo sa stane, ak nevystúpime, čo sa stane. Hej, čiže aby tí ľudia mali na to nejaký svoj názor, vedeli si vytvoriť vlastný, nie že ich tu sále krmia médiá nejakou jednostrannou názorovou politikou, tak ako sme to mali počas covidu, kedy tu bol len jeden názor, hej, kde naozaj študovaní lekári dávali na to nejaké svoje vyjadrenia a boli úplne dehonestovaní tými novinármi, ktorí vôbec nemali šajnu, o čom rozprávajú. Hej, napríklad taký doktor Lakota, si robili z neho, že on je konšpirátor a neviem čo, akože čo môže tam nejaký redaktor z televíznych novín, to je celé zle. Hej, čiže ja som bol vtedy jeden z signatárov výzvy pre RTVS, aby vyvolali nejakú verejnú diskusiu, kde by sa urobila relácia, bol by panel za, bol by panel proti a nech si ľudia vyberú, proste nech sa to tam vydiskutuje. Ale uvidíme, no tak keďže nás čaká zase druhé kolo, tak uvidíme, že či dneska tá nová, jak to premenovali, to už nie je RTVS, ale STVR vytvorí taký priestor, aby my sme mohli ako občania Slovenskej republiky mať názorové spektrum, aby sme si mohli vybrať. No uvidíme, lebo jeden z predstaviteľov a predsedov strany Slovenskej národnej strany povedal, že nebude verejnoprávna televízia, ale štátna, takže musíme sa pozrieť, aký je štátny záujem a podľa toho ti vidie, že či to bude tá diskusia alebo nie, vieš. No tak ak je štátny záujem depopulačná krivka dole, hej, aby proste sme znižili populáciu, pretože všetky tieto nástroje oni na to používajú, hej. To je tá propaganda zvratených ideológií, kedy samozrejme žena so ženou neurobí dieťa. Muž s mužom tiež neurobí dieťa, není to ako, že príroda to nedovoluje. Takže samozrejme ideme dole, hej. Ďalšia vec, ľudia sú vystresovaní, nemajú čo jesť. Nevytváraš nejaké prostredie, ktoré je optimálne pre nejaký život. Samozrejme, populácia ide dole. A ďalšie veci, máme tu potom tie kampane, čo sa týka očkovania. Už sa začína o tom nejak verejne rozprávať, že čo tie očkovania spôsobujú. Tak som veľmi zvedavý, že ako oni sa s tým potom vysporiadajú v rámci tohto nového bordelu, ktorý sa chystá. Tak už sú aj žaloby, akože v rôznych krajinách som zachytila, že sú dokonca už aj vysúdili nejaké peniaze. Musím si pozrieť presne, že kde to bolo, nechcem teraz... Myslím, že v Austrálii. Áno, v Austrálii, áno. A Japonsko, najvyšší súd, myslím, že rozhodol áno. O nejakom treste pre všetkých týchto zločincov. Ale aspoň vidíš, jak to všetko proste... toto je presne, že tá geopolitika, že to má súvis. Všimni si na tú migračnú politiku. Ako si to povedala, že čo teraz tu sa tu bude riešiť s islamom? No, boli tam normálne body programu, z toho boli 2 schválené, jeden nie, lebo že vraj to bude zapracované vôbec v našom budúcom programe pre nejakú inklúziu. Ale to, čo je schválené absolútnou, to znamená aj SNS, hej, aj Hlas, tým absolútne všetci, čo Danko tiež tvrdí, že je proti týmto veciam.
No tak, prvé je vyslovene boj proti islamofóbii, to znamená, budú osvety, prednášky, bude sa pre nich robiť... Prvá mešita na ceste. Áno, prvá mešita Ľudia na... moji. A k tomu teraz ceste. ma napadlo, viete, čo bude v útorok 7. Som sa tešila, že konečne, lebo ja som staromešťanka z Bratislavy, robila som sprievodkyňu po Bratislave, okrem iného. A jednoducho som niečo začala, že a slávnosti v Bratislave, všetko, no tak konečne prvá slávnosť, ktorá bude v Bratislave na hrade, aby ožil, lebo keď som tam turistov privedieš, tam ani nemám kde na vecko, hej, nič. Tak bude ukrajinský deň. To znamená, že idú zvážať všetky autobusy, všetkých Ukrajincov a budeme ukrajinský deň, obrovská veľkoplošná obrazovka, či čo, neviem, čo tam všetko bude. Takže to len k tomu, tak to bol prvý boj proti islamofóbii a druhé bolo podpora znevýhodnenej skupiny LGBTI+, a začlenenie do spoločnosti. A vlastne už v tých potom sekciách, tam môžem dať do linku potom aj presne odkaz na to schválenie toho zákonu budúceho, tak bolo vlastne podpora manželského zväzku. No ja sa len chcem opýtať, počúvajte, ja sa len chcem opýtať, vy ste si všimli, že je tu nejaká kampaň, alebo že by ľudia riešili islám? Na Slovensku? Vôbec. Ne, preto ti hovorím, že to nie je vôbec téma. To nie je téma presne pre preto, nás. že sa otvorí prvá mešita a kto bude proti, tak to je islamofób. Jasné. Už budeš mať presne, vieš, čo môže aké postihy proti nemu robiť. Áno. Presne to je jak lex atentát, za všetko, čo sa bude diať, nemôžeš protestovať. Si proti mešite, si islamofób. Ja som? Diagnóza F64 sa podobne, tu a ja. legalizuje, legitimizuje. My tu nepotrebujeme ďalšie náboženstva, vôbec nie. Vidíme, ako však máme živé príklady, čo sa deje Ale v západnej komu? Európe. Však tu ich není toľko, že by to potrebovali. Tak to znamená, že prídu ďalší. Jasné, že prídu. Ale čo teraz presne, aké teroristické útoky, teraz dokonca iný teroristický útok som zachytila. Ukrajinskí teroristi zaútočili na Donetsk. No a Rusko povedalo, že ešte jeden pokus tam bude takýto, tak odpovie úplne, doslova citujem, odpovie oveľa väčšou, nezvratnou odpoveďou. Tak to je už potom otázka, čo tým chceli povedať. To znamená, že vidíme, že sa vyslovene všetko speje k tomu, čo asi každý už z nás vie, ale toto ohľadom tých teroristov a Londýn, čo sa stalo z toho, keď si zoberieš, však to bolo jedno neskutočné mesto, úžasné, krásne, teraz sa tam nevieš ani prejsť, áno, ani nie večer, cez deň. Však tam sú dennodenne x výjazdov, desiatky výjazdov, čo sa deje. Ja som tam bol, ja to viem. No. Tam to je tak, že 10 Arabov, 1 biely. Presne tak. Taxikári, to je akože to je hrôza, fakt. A toto na Slovensku nebude, kým ja budem žiť, tak ja to nedovolím. V Paríži, kde som žila určitú dobu, tak Champs-Élysées vykvet proste kultúry a umenia, moja srdcová záležitosť. Máš obchody, veľké verzače, všetko a teraz ty tam nevieš. Tam boli reštaurácie, vonku promenáda. Teraz tam máš len také kiosky s tými kebabmi a ľudia tam ležia pred týmito luxusnými predajňami, normálne ležia, tam jedia všetko, tam je normálne smrad, hnusno. To isté pred Eiffelovkou, to je živá katastrofa. No tak tam sa neprejdeš, akože sama to ti hovorím. Tam sú máme aj takí tí černoši, počujem, že sú normálne, že modrí. Všetci predávajú rovnaké tie malé Eiffelovky a tieto blbosti. Jakmile si od neho nekúpiš, už na teba pokríkuje, píska na ďalšieho. A oni sú všetci tak, že na seba vidia 1, 2, 3, 4, 5, 6. A už to ide. To tam sama sa neprejdeš, to ti hovorím ani za bieleho dňa. To tak je proste vo Francúzsku. Tak toto tam je. Už minulý rok ja ti hovorím, že tá islamofóbia, že to bude presne toto, že prvá mešita na Slovensku. Áno. To ti hovorím. A keď toto spravili, keď toto dovolí naša vláda. Pozrite sa, Danko, preto, aby bol predseda parlamentu, podpíše čokoľvek. Ja som o tom presvedčený. Chorí ľudia posadnutí mocou, to je... Dobre, teraz rieši to konečne, čo už ľudia mu vyčítali, že jak hovoril, že musí na každej inštitúcii visieť slovenská vlajka, tak už teraz, keď je mala... Falošne. Toto teraz rieši, lebo toto je... Štátny sviatok na deň ústavy. Presne tak. Deň ústavy. Lebo za chvíľu zrušia aj ústavu. Možno ju nezrušia, ale zatiaľ v hierarchii právnych predpisov je ústava najvyššie. Ale čiže nefunguje. Nefunguje to samozrejme, ale zatiaľ to tam je. Ale však začalo to ešpezetkami, vymenili nám ešpezetky naše slovenské za tie európske, ukrajinské, ja hovorím. Premalovali nám policajné autá. Európsky znak na dokladoch. Čiže európsky tiež znak. sluboval A pán tu ide centralizácia moci úplne jednoznačne, však ľudia otvorte oči konečne a
Treba s tým niečo robiť. To nemôžete len sedieť doma pri počítači a dávať lajky, smajlíky a podobne. Tým sa nič nezmení. Treba sa zobrať a niečo robiť. To bola z jedna prvých slúbených aktivít. Hneď, jak sa dostali, že do 2-3 mesiacov to bude prvé, čo ideme znovu vrátiť naše občianske, aké sme mali, nie? A ešpezetky, do 3 mesiacov to bude. Ja si presne pamätám ten termín, čo povedal. Hej. Zobchodovali to, sú to hajzli. A nebudeme hovoriť len negatívne veci, dneska je významný deň, dneska je 75. výročie Slovenský ľudový umelecký kolektív, to je vlastne SLUK, ktorý založil Ondrej Pavlík a založil ho pri tej príležitosti, toto je veľmi zvláštne, toto aj málo kto podľa mňa vie, že tam bolo veľa súborov, ktoré vždy mali tradíciu, čo netreba len tým, že si oblečem kroj na nejakú tlačovku, ale treba naozaj tie tradície nejakým spôsobom upevňovať. Tak založil ho, keď sa oslavilo v roku 1949 výročie Slovenského národného povstania, tak chcel spojiť vlastne všetky tieto umelecké súbory, aby bolo jedno obrovské, po týchto všetkých bolestiach vojnových, obrovské veľké predstavenie, že ktoré bude potom to ľuďom toto pripomínať, hej, a že proste, že už je po všetkom. A vlastne odtedy sa to takto zlúčilo a odtedy sa to traduje. Tak dneska je 75. výročie. Ja by som chcel poprosiť všetkých ľudí, ktorí toto video pozerajú, aby ste teraz nevybehli z domu a nespáchali nejak hromadne sepuku po týchto informáciách. Nie, naopak, otvorte si www.silanároda.sk, stiahnuť hárok podpisový, dajte to podpísať aspoň sebe, svojej rodine, nejakému kamarátovi, pošlite nám to. Není ste v tom sami. Není ste v tom sami vy, není sme v tom sami my. A poďme do toho spolu ako Sila národa a urobme tu poriadok, lebo keď to neurobíme, tak keď bude tá Európska federácia, už asi neurobíme nič. Pomôžte nám, podporte nás, pomôžte nám zbierať tie podpisy, založme tú stranu a my budeme za vás bojovať, kopať. Nie je nás málo, už je nás dosť. Takže stačí úplne málo k tomu, aby sme to zvládli všetci spolu. Stiahnuť podpisový hárok, podpísať aspoň rodina, aspoň pár kamarátov. A my aj tak budeme chodiť po Slovensku, aj tak budeme chodiť medzi vás a budeme diskutovať. A plánujeme teraz diskusie aj s profesorom Stanekom, ktorý nám pomáha s určitými témami, ako aj s ďalšími odborníkmi. A pretože naše priority sú, ako sme povedali, zachrániť naše bohatstvo prírodné a urobiť z toho národné bohatstvo, s ktorým sa nedá obchodovať s cudzými štátnym príslušníkom a takisto našu národnú menu, slovenskú korunu, pretože euro padne, či chceme alebo nechceme. A štát, ktorý nemá vlastnú menu, vlastne neexistuje. A my vlastnú menu nemáme, preto nemáme vlastnú banku a preto nás tu vykoristujú zahraničné banky, zdierajú nás a takisto majú prístup k našim účtom. Potrebujeme vlastnú menu, ktorá bude krytá našim zlatom, ktoré máme uložené vo Veľkej Británii, ktoré si musíme zobrať, a našim národným bohatstvom, ktoré je pôda a voda. Prečítajte si náš program na stránke www.silanároda.sk a ak si niekto myslí, že to je utopia, je to iba na nás. Či to tak bude alebo ne, pretože my sami si budeme tvoriť svet, ktorý chceme. A na tie prednášky sa naozaj tešte, lebo sedeli sme s pánom profesorom Stanekom a on vie neskutočným spôsobom približiť tieto veci, ktoré sú však, tak, aby to aj vlastne ľudia nejakým spôsobom nasali. Čiže chystáme pre vás prekvapenie, budeme chodiť s ním po celom Slovensku, takže stačí len prísť, vypočuť si prednášku, budeme sa tešiť. Kde ale hlavne odznejú tie riešenia. Takže lebo tieto ostatné prednášky, niektoré teda sú také, že fakt si myslí, že všetci tu zomrieme, ale nikto sa ho nikdy nepýtal na tie riešenia. A my sme sa s tým o tom rozprávali, pretože my sme s tým prišli. Mali sme nejaké návrhy my, a takže budeme sa rozprávať aj o tých riešeniach. Takže na samovraždy ešte máme času dosť, kým nepostavia prvú mešitu. Potom zistíme, že sme vlastne druhý Berlín. Alebo Paríž. Dobre, tak ešte raz pripomeniem petície.com, Baterkáreň Šurany, to bude super, dá sa to elektronicky vyplniť a podpísať, takže toto by bolo fajn, keby sme tam vedeli prísť na ministerstvo s nejakým ohromným číslom, pretože pomáhame teda obyvateľom Šurian a okolia vyzbierať čo najviac podpisov a takisto by sme vás poprosili
o pomoc na www.silanároda.sk podpisový hárok. Verím, že sa vidíme vo vašom meste. Majte sa pekne. Tešíme sa na vás. Ahojte, krásny deň.